O médiách, spravodajskej službe a politikoch pokračujeme v rozhovore s Vladimírom Čolinským, ktorý v minulosti riadil spravodajskú službu. Nadviažem na predchádzajúcu časť. Rozprávali sme sa o kajúcníkoch. Pred viac ako 20 rokmi bol v Bratislave istý Anton Cvešper, ktorý v súvislosti s Takáčovcami vypovedal o podozreniach, že spáchali 2 vraždy. Títo ľudia boli obvinení, on proti ním vypovedal, dostal status chráneného svedka. Dôležité tam spomenúť, že on bol príbuzný vtedajšieho policajného funkcionára, s ktorým vyjadril nejaký priateľský vzťah. Keď tých obvinených pustili z väzby, tak jeden z nich, Marian Gál, poskytol rozhovor v televízii Markíza do relácie Reflex. A to sa nepozdávalo vtedajšiemu poslancovi za KDH, Vladimírovi Pálkovi a jeho kolegovi Pavlovi Minárikovi. Vy ste mali blízky vzťah s Vladimírom Pálkom, neviem, či ste v tom čase nerobili aj asistenta. A oni predložili do parlamentu novelu zákona o vysielaní a retransmisii a chceli zabrániť tomu, aby takéto osoby v elektronických médiách nemohli vystupovať, alebo teda, aby to bolo spoločensky akceptovateľné. V dnešnej dobe je úplne bežné, že kajúcníci alebo obvinení poskytujú rozhovory pre médiá, vyjadrujú sa do novín, dokonca si niektorí točia aj vlastné podcasty. Ako to vy toto vnímate, bo v tom čase ste napísali taký kritický komentár k tomu, že ten obvinený, ktorý bol vo väzbe, z ktorého prepustili, preto tá väzba bola v tom čase už nezákonná, sa takto vyjadroval do televízie vo verejnom priestore. Sice je to už 20 rokov, ale na ten prípad si pamätám pomerne dobre. Ten problém tam spočíval v tom, že každá televízia, ktorá má licenciu, a licencia je v podstate na používanie majetku štátu, lebo tie frekvencie sú štátne, iba obmedzený počet, tak každá takáto televízia musí dodržiavať základné pravidlá a jedno z tých základných pravidiel je, že musí byť zabezpečená nestrannosť a pluralita vo vysielaní spravodajstva a vo vysielaní publicistiky. V tomto prípade konala aj samotná Rada pre vysielanie a retransmisiu a udelila televízii Markíza pokutu 1,2 milióna korún. Na ten čas? Na ten čas to bola veľká pokuta. A to bolo z dôvodu, že v tej relácii, ktorá bola vysielaná o 19:30, tam jednak nebola zabezpečená nejaká vyváženosť, čiže hovorila iba jedna strana, čiže ten pán Marian Gál, ale tam bolo aj dôležité to, že čo on hovoril. On hovoril, že to meno na ulici si získal tvrdými pesťami a že tie mafiánske skupiny, to vlastne taká skupina, zo skupenie kamošov, ktorí spolu fetujú a potom im je dobre. To presne to tam on hovoril, že chalani spolu fetujú a potom im je dobre. A televízia dostala pokutu, okrem toho, že nebol tam názor druhej strany, čiže nebolo povedané, že z čoho boli obvinení v tom čase, ale najmä ohrozila týmto vysielaním mravnú výchovu mládeže, lebo zľahčovali sa drogy a organizovaný zločin a násilné správanie. Ja nemám vôbec nič proti tomu, ak sa ľudia, ktorí sú obvinení, môžu v médiách brániť, ale musí platiť, že ak sú tie médiá, ak vysielajú na základe licencie, ktorá vyplýva nejako zo zákona, tak aby tam bola nejaká vyváženosť, čiže by sa mohla vyjadriť aj druhá strana. A samozrejme, ja nemám rád ani opačný extrém, keď médiá šíria výlučne naratív polície alebo ČTK, a sami majú záujem na konkrétnom výsledku trestného konania a nedajú šancu obvineným alebo ich právnym zástupcom, aby oni povedali, že ako sa veci vyvinuli, prípadne aby uviedli nejakú svoju obhajobnú argumentáciu. No, tak vás sa nepozdávalo, teda v tom komentári, kde ste písali hlavne aj to, že on ako obvinený sa takto prezentuje a ten svedok, ktorý proti nemu vypovedá, a teda on dostal status chráneného svedka, ho musia niekde chrániť a ukrývať. A v dnešnej dobe je to pomerne bežné, že... Tak tam bol argument
redaktora, že všetky dôkazy svedčia v jeho prospech. No ale obvinenie stále bolo. Čiže ak by platilo, že všetky dôkazy svedčia v jeho prospech, tak chránený svedok sa nemusí ukrývať v zahraničí a človek by nebol asi obvinený. Hej? Že ak by naozaj platilo, že všetky... Napríklad aj na váš prípad tiež hovoríte, že všetky dôkazy sú vo vašom Áno, len prospech. problém je ten, že mne nikto nenatočil medailónik a nevysielal ho v hlavnom vysielacom čase na súkromnej televízii, ktorá má licenciu od štátu. Mne sa nič také nestalo. A tiež poskytujete rozhovory pre médiá, kde není ten oponent, ako keby ten policajt, alebo ten prokurátor, nemá tam tie vyjadrenie. Ale dneska je iná doba na internete. ten oponent je... robiť hocikto rozhovor. Ale ten oponent je predstaviteľ toho média. A v tomto prípade to tak nebolo. Takže ak by tedy dostával nejaké kritickejšie otázky, Ak by boli kritické otázky, tak to je bolo absolútne v poriadku. Bolo by to zaujímavé pre divákov, mohli by sa vyjadriť buď polícia, alebo prokuratúra, alebo my sa mohli vyjadriť potenciálne obete. S tým by sa nemal vôbec žiadny problém. Problém je, ak vám natočia medailónik, ktorý je nevyvážený, ale to je isté, ako keď dneska niekto točí medailóniky o Čurilovcoch. Ja si tiež myslím, že je to problém. No nemáte pocit, že aj o tej druhej strane sa točia medailóniky, že si prezentujú v rôznych iných médiách, alebo sami seba na sociálnych sieťach, alebo na nejakých Na kanáloch? sociálnych sieťach si môže prezentovať každý, čo chce. Problém je ten, že tu išlo vysielanie televízie súkromnej, ktorá má licenciu, ktorá musí dodržiavať licenčné podmienky, ktoré nedodržala, o čom rozhodla aj Rada pre vysielanie retransmisiu. Máte pravdu, dnes je iná doba, sú iné médiá, ale v televízii by si toto nemal nikdy nikto dovoliť, lebo vysiela aj na základe licencie. A tam musí bohužiaľ zabezpečiť, bohužiaľ pre ňo, ale našťastie pre diváka, musí zabezpečiť vyváženosť, pluralitu, nesmie vysielať v prospech nejakej jednej buď politickej strany, alebo v prospech jedného názoru veci, lebo to vyplýva zo zákona. A myslíte, že rozhovory, ktoré boli publikované napríklad s vami, teda konkrétne s vami, boli všetky vyvážené? Že ste si tiež nerobili takéto medailóniky? Ja neviem o žiadnom medailóniku, ale najmä ja sa v zásade môžem rozprávať s kýmkoľvek a takisto ja hovorím, že to nebola chyba pána Gála, to bola chyba televízie, že to takto vtedy zmanéžovala. Čiže ja som taký rozhovor neabsolvoval a ak je niekto z nejakého média, ktoré vysiela na internete alebo píše na internete, je niekde menej kriticky, pýta sa im na iné veci, to je jeho zodpovednosť. Moja zodpovednosť je len za to, čo ja hovorím. Ale tú zodpovednosť v tomto konkrétnom prípade spred 20 rokov mala televízia, ktorá mala pravidlá a tie ona nedodržala. To je celé. Ja vôbec nemám problém s tým, keď ľudia, ktorí sú obvinení, sa bránia mediálne, pretože keď beží mediálne vyšetrovanie, tak by mala bežať aj mediálna obhajoba. No, tento prípad nie je zaujímavý iba tým, teda, že to bol jeden z takých kajúcnikov z tej doby a obvinení sa nejako bránili vo verejnom priestore, teda čo sa stalo vlastne iba raz v tom prípade. Boli síce nejaké články v printoch vtedy, ale preto televízia má iný dosah, aj vzhľadom na to, aká bola vtedy doba. Ale tento prípad je aktuálne aj v tom, že tento človek napokon ich obidvoch za tie vraždy súd oslobodil a označil tohto svedka za nedôveryhodného, pričom vychádzal zo znaleckých posudkov a prvostupňový súd dokonca konštatoval, že on mal motiváciu toho jedného z tých poškodených zavražiť aj sám. Ale táto osoba bola teda v Láni obvinená v Chorvátsku zo úkladnej vraždy, kde teda není nájdené to telo. Ako vy vnímate toto? Lebo teda čo si vy, aký je váš názor na tento benefit, ktorý tento človek dostal? Štát investoval do neho nemalé prostriedky, on dostal sa do ochrany svedkov, získal novú identitu, príležitosť na nový začiatok. Jeho svedectvo nakoniec neviedlo k ničomu a počas toho obdobie, ako bol chránený svedok, spáchal v Čechách úmyselný trestný čin, za ktorý bol právoplatne odsúdený a následne je teraz obvinený a bola podaná obžaloba v Chorvátsku za úkladnú vraždu. No ja ten prípad samozrejme sledujem, teda najmä z vašej publicistiky, keďže viem, že je to vaša ako obľúbená téma.
Ale musím povedať, že takéto prípady sa stávali a budú sa stávať aj do budúcnosti. A je naozaj na dôslednom zvážení súdu a predtým orgánov činných v trestnom konaní, že do akej miery uveria kajúcnikom. Toto je prípad, kedy mali byť tie štátne orgány ostražitejšie, pretože ak súd nejako rozhodol, tak spravidla by potom malo nasledovať to, že ak krivo svedčil, tak mal byť on obvinený za krivú výpoveď alebo za krivé obvinenie. Tak to už bolo ťažké, keďže mal novú identitu a žil v inom štáte. Ale tá osoba existuje, to, že má inú identitu a žije v inom štáte, ale skutok spáchal na území Slovenskej republiky, lebo tú krivú výpoveď, proste tá osoba sa dá dohľadať predsa, hej. Proste to, že máte inú identitu, neznamená, že máte imunitu voči trestným činom, ktoré ste spáchali v minulosti. Tak viem, že oni podávali nejaké trestné oznámenie vo vzťahu k nemu a nepochodili s tými trestnými oznámeniami, napriek tomu, že existovali tie právoplatné rozhodnutie, jedno právoplatné rozhodnutie súdu, že boli oslobodení, aj s tým, teda, že je pochybný, nie je dôveryhodný a má motiváciu klamať. Áno, ja dokonca aj na svojom prípade viem, že ak by ma súd oslobodil aj na druhom stupni, tak to ešte automaticky neznamená, že bude odsúdený ten, kto ma krivo obvinil alebo kto proti mne krivo svedčil. Počas vášho celého trestného konania tvrdíte, že značnú časť v tej vašom prípade zohrali médiá, že nejak aktívne vstupovali do toho procesu vyšetrovania, že kritizovali ste najmä nejakých konkrétnych investigatívnych novinárov, ako pokrývali tú kauzu a mali ste voči ním nejaké výhrady. Kde je podľa vás tá hranica medzi investigatívou a nejakou tým, že vlastne sa snažíte spochybniť tých novinárov? Tak novinárov ja spochybňovať samozrejme môžem, pretože špeciálne tých, o ktorých ak som menovite spomenul, tak to už dávno nie sú novinári, ale sú žoldnieri propagandy, ktorí majú vlastný záujem na konkrétnych trestných konaniach. Proste to sú ľudia, ktorí sa zúčastňovali priamo pri zadržiavacích akciách, to znamená, že boli jednoznačne dohodnutí buď s policajtmi, alebo s prokurátormi, ktorým vyzradili. Áno, a to váš prípad nebol. Čo nebol úplne môj prípad, ale sú to presne tí istí ľudia. A oni potom nekriticky preberali informácie, ktoré mali od prokuratúry. A tým, že podstatná časť môjho prípadu bežala v utajenom režime, takže nemali ďalšie informácie, aké boli, ale dávali veciam nejakú vlastnú interpretáciu. V rôznych diskusných reláciách, ktoré som videl, ktoré som si mal možnosť z väzby pozrieť, alebo v rôznych komentároch, ktoré písali. V zásade ešte aj tesne pred súdom, ktorý bol minulý rok, ktorý ma oslobodil, tak jedna z týchto osôb ma označila za hanbu týždňa. Napriek tomu, že súd povedal, že ma v plnom rozsahu oslobodzuje spod obžaloby, tak aj tak som bol označený za hanbu týždňa práve v tejto veci. Pričom nejaké zachovanie aspoň nejakú náznaku objektivity alebo slušného správania tu nie je, takže ja tiež sa nebudem nejakým spôsobom brániť tomu, keď ich budem kritizovať alebo keď ich bude kritizovať niekto iný. Takže ja nevidím žiadny dôvod, aby ktokoľvek bol povinný chrániť česť a dobré meno ľudí, ktorí za to vôbec nejakým spôsobom nestoja. No ale v minulosti ste vychádzali dobre s novinármi, najmä keď ste pôsobili na ministerstve vnútra, ste nemali nekorektné vzťahy a dokonca z nejakej komunikácie, ktorá bola zverejnená medzi vtedajším hovorcom Gáborom Grendelom a Marekom Vagovičom vyplýva, že pre Marka Vagoviča si zisťovali nejaké informácie, čo sa týka lustrácií v registri a ste to teda označili, že bežne takéto služby neposkytujeme tej komunikácii. On písal o nejakých podvodoch s pozemkami a potreboval nájsť, stotožniť nejakú pani, nejakú staršiu.
A tak ste z toho aj si pamätám nejaké tie stretnutia na ministerstve vnútra, ktoré bývali, že ste mali priateľské vzťahy s mnohými novinármi, ktorí teraz vás veľmi ostro proti vám vystupujú. No takto, že aby som úplne celú genézu vysvetlil, ja som od roku 1998 do roku 2002 som bol hovorca KDH. Čiže ja som s novinármi prichádzal do kontaktu a v zásade to bola moja práca. Potom na ministerstve vnútra v tých ďalších rokoch, až v zásade do roku 2012, to boli skôr také príležitostné a ojedinelé kontakty, pretože už to nebola moja práca a v zásade mi až tak veľmi nechýbala. Ja si pamätám na komunikáciu s Vagovičom na vnútre, tedy v tých rokoch 2010-2012, kedy viem, že nejakú informáciu zaháňal. On to sedia presne sa Gábora Grendera. To áno. Áno, nie, to napriamo ja som s novinármi v podstate asi ani nekomunikoval. A aj potom som s novinármi, ak som mal nejaké debaty, tak súviseli len s nejakými len neformálneho charakteru. Lebo viem, že napríklad Vagovič za mnou ešte raz bol, keď nejakú knihu písal a chcel nejaké informácie vysvetliť. A potom môj posledný kontakt bol, že myslím, že bol som robiť rozhovor v deň, keď zadržali Borisa Beňu, čo bol 2. december 2020. Ako s riaditeľom služby sa nerobí? Áno. Ale vy ste tedy vlastne mali to turné. Ja som turné, ja v zásade som nemal nikdy problém komunikovať s médiami a spravodajská služba 21. storočia v demokratickej krajine nemôže mať problém komunikovať s médiami. Podstatné je, že služba vie, čo môže hovoriť, čo nemôže hovoriť a čo chce povedať. A v tomto prípade som takto aj postupoval. Čiže ja ani v nepríjemných situáciách som sa komunikácii s novinármi nevyhýbal. Ale v zásade platí, že špeciálne dvaja, a to je Vagovič a Todová, v podstate to, čo oni produkujú, už nie je podľa mňa žurnalistika. Áno, ale kedy si dobre vychádzali. Áno, ale ľudské vzťahy sú dynamické, že oni sa nejakým spôsobom vyvíjajú, aj tí ľudia sa nejako vyvíjajú. Ako som povedal, že vzájomne ste sa potrebovali, alebo využívali ste od seba informácie, aj Lipšic ako minister vnútra ich využíval tiež na nejakej propagandy. Áno, ale to, čo robil Lipšic, je jedna vec. Kde sa podáva? Ale to nebolo... Ale tí, že sa im prichádzali do kontaktu, tak vás poznali, vedeli, aký ste človek. A kde sa tak vás poznali, tak vedeli si zhodnotiť tú situáciu. My sme nikdy nemali priateľské vzťahy. Ja som nemal nikdy priateľské vzťahy s novinármi. Tak na nepriatelia ste tiež neboli? Tak buď sa tolerujete, alebo trpíte, ale naozaj, že priateľské vzťahy sa mi aj neprechovával. Nepriateľ nebude pomáhať so získaním adresy nejakej pani, ktorú potrebujem do článku? To je možné, ale však som aj netvrdil, že som bol s novinármi nepriateľ, ale hovorím, že som nemal priateľské vzťahy. Že bola to taká akože pracovná záležitosť v tom čase a ani dnes neudržiavam priateľské vzťahy s novinármi, aj keď viem, a ja som sa komunikácii nikdy nevyhýbal, na rozdiel iných, ktorí povedzme mali problémy v rôznych trestných konaniach, tak ja som sa vždy postavil komunikácii s novinármi čelom, nemal som problém ísť do žiadnej debaty, nemal som problém odpovedať na akékoľvek otázky, ale to neznamená, že si o všetkých ľuďoch, s ktorými komunikujem, myslím, že sú proste čestní a nezávislí géniovia. Keď dostanete priestor sa vyjadriť, tak to by, keď to poviem tak, že by si boli hlúpa, keby ste nevyužili ten priestor, prijať pozvanie na nejaký rozhovor a tam si odprezentovať to, čo vlastne chcete a to, čo potrebujete. To je bežný nástroj. Ale každý má na to odvahu. Nerobíte iba vy, ale robia to aj iní ľudia z obidvoch strán. Ale mnohí to nerobia. Ale robia to aj ľudia zo skupiny policajtov okolo Jana Čurilu, robia to aj mnohí obvinení. Teda nerobíte to iba vy sám. Ja však nehovorím, že to robím iba ja sám, ale je dosť rozdiel, že či prichádzate do priateľského prostredia, alebo prichádzate do nepriateľského na rozhovor. Ja som spravidla v 90% prichádzal do nepriateľského prostredia, ale vôbec mi to nejakým spôsobom nevadilo, pretože
mňa to aj celkom baví. Čo, komunikovať takto? Áno. A prečo by sa nám mali dariť? No a to je to, že aj ja necítim potrebu nikomu vysvetľovať nič, že či by má niečo veriť, nemusí mi veriť. Nemusí vôbec, je mi to úplne jedno. Hej, že mňa to baví a keď si myslíte, že nie, no tak si to môžete myslieť, ale ja s tým problém nemám žiadny a milé rád zase prídem na nejaký rozhovor. V tejto súvislosti by som sa vrátil ešte to pánovi Lipšicovi. On tiež je, dá sa povedať, nejaký mediálny hráč, tiež vytváral vzťahy s novinármi, komunikoval s nimi, robil rôzne stretnutia neformálne s novinármi, čo to dá robia aj iní politici, aj robiť budú, ale dá sa povedať, že vedel v tom dobre chodiť a vedel si tie vzťahy udržiavať oproti iným niektorým politikom. To je teraz jedno, že z ktorého spektra. Vy ste verili počas toho, ako bol na ministerstve vnútra a potom ako prišiel na prokuratúru, že on je nejakou zárukou nejakej očistej spoločnosti a bude dohliadať na tie trestné konania tak, aby boli spravodlivo obvinení a stíhaní tí ľudia, proti ktorých obvinoval OSP. Viete čo, ja ako som už dosť starý na to, aby som veril na takéto patetické reči. Hej, čiže ja som... On sa tak prezentoval. Áno, ale to akože takéto prezentácie, to aj keby ja som tvrdil o sebe niečo podobné, tak tiež by som bol sám sebe násmiech. Hej. Takže ja takéto reči mám v zásade iba vzbudzujú mňa úsmev. A keď ich hovorí ktokoľvek, hej, nie teda iba akože Lipšic. Ja som veril, že dokáže robotu robiť dobre a nezaujato, o čom ma teda nepresvedčil, lebo videl som, že proste on nevie prežiť alebo nevie sa odstrihnúť od svojej politickej minulosti. Takže on tú politiku robí nástrojmi trestného konania a na to tam mal takú sektu, ktorú si vytvoril. Oni sa tam v tom pezinku tak nejakým spôsobom uzavreli do seba, sami si rozhodovali o sťažnostiach a o námietkach. Čiže budovali si tam kult osobnosti s pomoci mnohých novinárov. To môže asociovať aj niečo iné. Áno, môže aj to iné. A ono to asi, špeciálnej prokuratúry? Ono to asi bude symptomatické, že to bolo v pezinku. No. Kúsok od tej pracoviska boli blízko pri sebe. Keď myslíte? Taká kolektívna psychiatria, no. Dosť z vás nominovala strana Sme rodina. Áno. Váš brat bol za túto stranu v parlamente. Vaša manželka bola tiež poslankyňa, čo médiá označovali za nejaké citlivé prepojenie politiky a bezpečnostných zložiek. Teraz máme podobnú situáciu, keď Pavol Gašpar je riaditeľ spravodajskej služby a jeho otec je podpredseda parlamentu. Ako sa vy na toto pozeráte? Je to nejaký systémový konflikt záujmov? Nie je tam vôbec žiadny konflikt záujmov a neviem si predstaviť, že kde by tam mohol byť konflikt záujmov, pretože tie úlohy tých inštitúcií sú v zásade ako keby nesúvisiace. Čiže jedna voči druhej nemá žiadnu ako keby nadriadenú pôsobnosť, že by mohli dávať úlohy alebo niečo také. Nikdy ste vy nemohli zaregistrovať, že by sa môj brat alebo moja manželka vyjadrovali o mojej práci ako riaditeľa Slovenskej informačnej služby, lebo ja som to s nimi nikdy neriešil. Každý má svoju robotu, svoje starosti. Takže ja som tam žiadnu konkrétnu situáciu, kedy by niekto mohol namietať, že je nejaký konkrétny konflikt záujmov, nezaregistroval. A myslíte si, že ani teraz nie je konflikt záujmov medzi Pavlom Gašparom a Tiborom Gašparom? Tak ja myslím si, že tam je súlad záujmov, nie že konflikt. Hej. A vo vašom prípade to nebol súlad záujmov? Mohol byť, preto hovorím, že žiadny konflikt, len že rozdiel možno je ten, že ani môj brat, ani moja manželka nekomunikovali o mojej práci ako riaditeľ Slovenskej informačnej služby, kdežto pán podpredseda parlamentu viackrát komunikoval o práci Slovenskej informačnej služby. To je to, čo? Áno, tak on sa zdal teda aj členstva vo výbore na kontrolu SIS v parlamente. Myslíte, že to stačilo? Že to urobil, že on... Podľa mňa to úplne stačilo.
je vecou riaditeľa, akým spôsobom chráni informácie, ktorými SIS-ka disponuje. Faktom je, že Tibor Gašpar ako poslanec Národnej rady alebo podpredseda Národnej rady, to je úplne jedno, má zo zákona previerku, čiže je oprávnený sa oboznamovať so všetkými otajovanými skutočnosťami v štáte. Takže ja tam nejaký priamy problém neregistrujem. Bez ohľadu na to, či je obžalovaný alebo nie je, stále platí ústavný princíp prezumpcie neviny a všetci ho musia rešpektovať, či sa im páči alebo nie. Dobre, teraz záverečné otázky. Čo bola vaša najväčšia chyba na poste riaditeľa SIS? No, logika veci veľmi, že by som mal označiť, že personálny výber niektorých spolupracovníkov, ale platí, že po bitke je každý generál, takže asi personálny výber niektorých spolupracovníkov. Nebol to len jeden, tam bolo trošku viac takých, ktorí ale až v čase ukázali, že nie každý postup bol korektný. A kto alebo čo vám zničili vašu profesnú kariéru, čo sa týka verejného života? Opäť tu by som nechcel mať nejaké patetické vyhlásenia, veď akože každý, kto sleduje, vie, kto proti mne vypovedal, kto podával obžalobu na súd, kto to na súde prehral. A prečo by verejnosť mala veriť práve vám a nie vašim kritikom? Viete, niečomu veriť musíme a to niečo v tomto prípade sú rozhodnutia súdov. A tie sú v mojej veci jednoznačné. No to hovorí aj druhá strana, že treba veriť rozhodnutiam súdov a potom, keď príde nejaké rozhodnutie, No ktoré sa im nepozdáva, tak spochybňujú tých, ktorí tie rozhodnutia áno, ale to moje pravidlo, ktoré ja hovorím, je, že niečomu veriť musíme, že z niečoho vychádzať musíme. A keď sa nám nepáči, ako postupuje prokuratúra alebo vyšetrovateľia v prípravnom konaní, to pochopím, tam sa úplne nemusia strhať, čo sa týka nejakej nezávislosti. Ale tie súdne rozhodnutia rešpektovať musíme. Nemusia sa nám páčiť, ale ani nemali by byť dôvodom na osobné útoky na sudcov. A malo by platiť, že voči rozhodnutiam súdov sa treba brániť právnou cestou, kým je možná. Dobre, ďakujem za rozhovor. Dúfam, že sa stretneme ešte niekedy aj na budúce. A ja ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.